Takto vyzerá moje prvé jedlo dňa. Máme tu vajíčka, obsahujú bielkoviny, tuky, vitamíny, minerálne látky, to čo potrebujem. Na to, aby som načapal 200 g tuku za celý deň, potrebujem avokádo, čiže mám tu avokádo kvôli tuku a vláknine. Na to si dám ešte maslo k vajíčkam, tu máme surové mlieko, to vám dokáže príjemne zasetiť, dosť super, doplnok vápnika. A tu máme hrsť orechov, hraníkové zmesi od Nutivy. To je vlastne táto zmes a tieto oriešky, ktoré tu sú, neobsahujú veľa oxalátov, či to je super, okrem mandly, ale mandly tam nie je veľa a tiež mi dokážu doplniť príjemné množstvo tuku. Toto je moje druhé jedlo dňa, zdroj bielkovín hovädzie mäso, ktoré obsahuje dostatok zinku, železa, cholínu, vitamínu B12 a XY ďalších mikro a makronutrientov, avokádo a maslo, zdroje tuku a nejaká zelenina.